Taká je malá, celkom malilinka, jak v modlitebnej knižke krížik. V očiach jej šuští chleba omrvinka, čo nikomu tu neublíži. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus nunc et in hora mortis nostre. Amen. A ešte menšia, už len ako bodka, takú ťa mám rád. A všatké rána, keď ťa nebo boská, vždy nám delíš krajček seba. Aby nebol u nás hlad. Počúvate tvorbu hudobného skladateľa Pavla Kršku. Viac informácií získate na www.pavolkrška.sk. Ďakujeme.